Dnes je tu ďalší úžasný deň, nie že by bolo počasí také úžasné, pretože tu trošku prší, riadne sa ochladilo, je tu mokro, preto dnes budeme ešte filmovať vnútri a filmovať nebudeme len tento vlog, ale budeme filmovať film. Koncept filmu je úplne jednoduchý, začnú také dramatické kroky, potom a nakoniec sa tam zobrazí chladnička, takže jeden alarm začne píšať, začne druhý alarm píšať. A môže to byť reklama na novú chladničku s integrovaným nočným alarmom. Táto kamera bude snímať vnútri, čo sa deje v chladničke. Kamera je spojená s telefónom, takže tam môže vojsť do chladničky. Nie, tak to tam skúsim položiť. Toto nie je zlý pohľad. A zapneme a zhasneme to tam. Nové chladničky s integrovaným inteligentným nočným alarmom a zámkom. Filmovačku sme už skončili a myslím, že to na filmovačku stačí. Už to stačí pre dnešný vlog. Z tej filmovačky nemám dobrý pocit, lebo myslím, že to je málo záberov a málo dobrých záberov. Ale takisto to bolo aj s filmom Railgun, ktorý je nakoniec teraz môj najobľúbenejší film, pretože je tam množstvo úžasných efektov, ktoré sa podarili. A tak sa to môže stať aj teraz. Takže pozrite si tuto hore film s touto chladničkou, ak je už hotový a vidíme sa v ďalšom vlogu vtedy. Kamera, iPhone, celé to drží pokope, teda ten Spider Steady. Extrémne ťažké, strašne z toho bolí ruka.